Martina Šindlerová je bývalá finalistka speváckej súťaže Slovensko hľadá superstar, v ktorej skončila druhá. Odvtedy uplynulo už 18 rokov. Martina vyštudovala právo a urobila si doktorát. Aj ona si, tak ako mnohí z nás, v živote prešla ťažkým finančným obdobím. S odstupom rokov to vnímame už tie peniaze inak. Ja som sa určite cítila, že som sa vo svojej prvej osobnej finančnej kríze ocitla, keď som si brala úver v 19 rokoch na byt. To keď som podpísala tú zmluvu úverovú, tak som nespala týždeň, že ja už v živote nepôjdem do reštaurácie, ani si nekúpim žiadne oblečenie, lebo ja som dlžná. Takou naozajstnou finančnou krízou som si prešla po rozchode a po rozvode. V tomto momente ma zachránil otcino. Takže otcino sa postaral o mňa ten prvý pol rok aj o moje deti a sme to nejak vykryli všetko a potom som sa už postavila na vlastné nohy a teraz som zase sebestačná. Je to ten najúžasnejší pocit slobody. Samozrejme mám dve deti, takže to ma naučilo takej finančnej zodpovednosti, lebo inak som žena, umelec. Snažím sa byť finančne zodpovedná v tom zmysle, že mám spočítané náklady, inkasa a snažím sa mať nejakú rezervu na pár mesiacov dopredu, ale to je tak všetko.